Sme na Rally Tatry, podmienky budú veľmi náročné, nakoľko organizátor zaradil dosť veľa retardérov do rýchlostných skúšok, na ktoré sú až veľmi zbytočne. No všetci budeme mať rovnaké podmienky. Začíname dneska mestským okruhom, nočným mestským okruhom. Tiež zmena, ide sa dvakrát, čiže nejakých 15 km sa pôjde po okruhu. Uvidíme, ako to pôjde, budeme sa snažiť byť čo najrýchlejší a o čo najlepšie umiestnenie. Konkurencia je veľká, uvidíme si, ako to dopadne. Tak sme v ranom servise pred prvými rýchlostkami. Včera sme odjazdili dvakrát mestský okruh. Myslím si, že celkom dobre, nejaké väčšie chyby sme neurobili. Sme momentálne druhý v triede, druhý v dvojkolkách. A dneska sa to bude rozhodovať na ozajstných rýchlostných skúškach. Obutie sme zvolili, si myslím, že veľmi dobre fungovalo, auto všetko fungovalo, takže dneska ideme bojovať o popredné umiestnenia. Tak sme v servise po 4 rýchlostkách dnešného dňa a ide sa veľmi rýchlo. Je to veľmi náročné, naťahujeme sa tam, sme boli celý čas druhý, teraz sme spadli na 3. miesto, ale sme tam v sekundách, v desatinách sa tam naťahujeme s ľahkým aj s klasom. Už idem tak na hrane, by som povedal, aj auta, aj seba. A posledné 2 rýchlostky sa rozhodnú, ale neviem, či už sa mi chce ísť do takého rizika, lebo treba ísť fest tlačiť a fest veľmi rýchlo. No uvidíme, ako to dopadne, ešte 2 rýchlostky nás čakajú a cieľi snáď sa uvidíme. Tak sme chceli Rally Tatry, boli to brutálne preteky. Vôbec som ešte v kariére nešiel tak tesný súboj. Pred poslednou rýchlostkou sme boli druhý v triede aj druhý v dvojkolkách, ale boli tam desatiny na 3. a nejaká sekunda na 4. Takže bolo to veľmi náročné, veľmi tesné a tlačili sme, čo to dalo poslednú rýchlostku, avšak stala sa tam havária, takže nám pridelili náhradné časy, rozhodlo to za nás. Takže sme ostali druhý v triede, druhý v dvojkolkách, ale fakt to boli veľmi náročné, rýchle preteky a veľmi ťažké. S bojom až do konca. Chcel by som hlavne poďakovať Aries Racing týmu, otcovi Marekovi za pomoc v DP. Všetkým, ktorí nás podporovali. Ďakujem.